Ceny energií, dostatok plynu, vypínanie teplej vody. To všetko sú otázky, ktorými žijeme posledné týždne. Z Nemecka prichádzajú správy o tom, že sa bude vypínať teplá voda. Ľudia, ktorí si pre vyššie ceny nebudú môcť doma kúriť, nájdu útočisko vo vykúrených halách. Čo čaká Slovákov? O tom sa budem rozprávať s Miroslavom Mitalom, riaditeľom divízie obchodu SPP. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja som bola práve asi pred dvoma týždňami svedkom toho, že sa jedna stará dôchodkyňa na vašom zákazníckom centre dotazovala, či naozaj bude musieť vypínať energie a bude musieť kúriť len na 18 stupňov, že teda cez zimu sa to nebude dať vydržať. Ako teda to je? Je tá situácia taká, že budeme musieť povinne znižovať teplo v domácnostiach? Úspora je veľmi dôležitá z pohľadu zachovania si nejakých nižších účtov za energie. Z pohľadu samozrejme zabezpečenia dodávok zemného plynu. Toto riziko je eliminované tým, že sme natlačili dostatok plynu a stále natlačame do zásobníkov. Zároveň v kombinácii s fyzickými tokmi, či už z norskej produkcie, alebo formou LNG tankerov, je dostatočné množstvo plynu zabezpečené na nadchádzajúcu zimnú sezónu. Predpokladáte však, že budeme nasledovať napríklad to Nemecko a bude sa vypínať tá teplá voda, alebo jednoducho tí ľudia by si mali len viacej šetriť, ale nehrozí niečo také, že to bude nadstavené na 18 stupňov? Som presvedčený, že táto informácia má skôr odporúčací charakter a ja verím, že každý jeden z nás si svoje úsporné možnosti zhodnotí sám pre seba, hlavne z pohľadu neplatenia vysokých účtov. Či sa rovnaká forma bude uplatňovať aj u nás, tzv. Sprchovanie v studenej vode, to si nedovolím teraz povedať. Je nejaký rozdiel medzi Nemcami v zásobách plynu a medzi nami? Je. Pokiaľ ide o navtlačený plyn v zásobníkoch, tak ten je na porovnateľnej úrovni 80%. Avšak v porovnaní k spotrebe tej danej krajiny, tam je významný rozdiel. Porovnanie vlastne natlačeného plynu v zásobníku voči našej spotrebe je pri Slovensku 57%, kdežto v Nemecku je to iba 20%, čo znamená, že 20% spotreby Nemecka je v zásobníku. Čiže znamená to, že jednoducho Slovensko je pripravené na zimnú sezónu už teraz? Z pohľadu zabezpečenia dodávok zemného plynu, áno, sme pripravení na najbližšiu, na nadchádzajúcu zimnú sezónu. Ale druhá vec je, že či si ho vôbec budeme môcť dovoliť. A ako to je s cenami plynu do tej nadchádzajúcej sezóny? Je nám už niečo jasnejšie? Určite bude tá cena plynu vyššia, ale zrejme asi bude zasahovať, už aj zasahuje vláda. Je ešte predčasné hovoriť, či tá cena plynu bude vyššia alebo nižšia, nakoľko sa stále tvorí tá tzv. Regulovaná. Ale chcem všetkých ubezpečiť, že robíme maximum, aby sa to našich domácností dotklo čo najmenšom možnom meradle. Možno taká kacírska otázka. Sme teda na tom lepšie? Už ste povedali, že máme lepšie zásoby plynu ako v tom Nemecku. Sme na tom lepšie? Sme lepšie pripravení na tú sezónu ako okolité krajiny? Áno, sme. Aj z pohľadu skladovacích kapacít, respektíve aj z pohľadu uskladneného zemného plynu, aj z pohľadu zabezpečených fyzických tokov z iného ako ruského zdroja. To znamená využitie prepravných kapacít z juhu Európy a zo severozápadu Európy. Aký predpokladáte vývoj v tom, ako sa bude stanovovať tá cena za energie, teda nielen plyn, ale aj elektrickú energiu na tú budúcu sezónu? Kedy by malo byť jasné, koľko budeme za to platiť? Ja verím, že v septembri budú všetky otázky zodpovedané tak, aby si každá jedna domácnosť mohla povedať, koľko a akou formou bude sporiť. Pretože aj keby tie energie boli na rovnakej úrovni ako teraz, to neznamená, že ceny ostatných výrobkov alebo služieb budú lacnejšie. Čiže aj tam samozrejme bude silná motivácia každého spotrebiteľa, aby si zvážil, kde a na akých miestach bude sporiť. Energia je jedna z možností. Domácnosti, to je jeden segment, ale to, čo nás naozaj veľmi ovplyvňuje, je práve ten život tých drobných podnikateľov, ale samozrejme aj veľkých podnikov. Tam tie ceny idú oveľa prudšie hore. Niektoré podniky proste už zatvárajú, pretože nevládzu platiť určite za energie. Aký bude vývoj situácie tam? Dá sa nejakým spôsobom na to pripraviť, že tie ceny budú aj naďalej rásť? Naši obchodníci zvažujú všetky možnosti a samozrejme poskytujú alternatívne riešenia, či už formou využitia nejakých nových alternatívnych technológií, ktoré by pomohli znížiť tú spotrebu, či už je to nejaký solárny panel, ktorý by mohol znížiť cenu elektrickej energie, alebo nejaká forma štrukturovaného produktu pri zemnom plyne. Samozrejme, s touto situáciou sa na dennej báze potýkame. Ako budú vyzerať ďalšie ceny, to z tohto miesta rozhodne povedať neviem.
Avšak chcem všetkých ubezpečiť, že využijeme všetky dostupné nástroje, obchodné nástroje, ktoré by mohli pomôcť aj podnikateľským subjektom, aby ich to neovplynilo negatívnym spôsobom. Zakončíme to aspoň nejakým spôsobom optimisticky. Nejaký taký odkaz pre domácnosti, ktoré teraz čakajú, čo bude a ako bude. Bez ohľadu na to, že či opatrenia budú efektívne alebo budú schválené, odsúhlasené, tak samozrejme kredo tejto zimy je, že najlacnejšia energia je tá, ktorá sa nespotrebuje. A ja by som každému odporúčil, aby zvážil, aké má možnosti v tej ktorej domácnosti a aby tú energiu usporil. Nie preto, že nie je dostatok plynu alebo energie, ale preto, že sa to prejaví na ich účtoch. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďakujem za pozvanie.